Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom videu a ďalšom seriáli videí o pasciach v otvorení a dnes sa pozrieme na moju obľúbenú francúzsku obranu, ale budeme sa na ňu pozerať z pohľadu bieleho. Veľmi rád by som vám ukázal jednu možnosť, ako superovi získať dámu. Je to síce možno také extrémne riešenie, ale verím, že aj toto sa vám môže stať partii. Mne sa to stalo niekoľkokrát a samozrejme treba si na to dávať pozor. Teda mne sa stalo to, že sa mi našťastie podarila tá dáma získať, ale pokiaľ teda budete vedieť o tejto finte a o tejto pasce, o tejto taktike, tak ani za čierneho samozrejme do nej nespadnete. Francúzska obrana E4, E6, D4, D5, E5, C5, C3. Tu je teda dôležité spomenúť, že plán toho čierneho je vlastne založený na tlaku na to pole D4, kde chce toho bieleho oslabiť, spraviť mu tam takého spoždeného pešiaka a potom na neho v budúcnosti alebo vo veľmi blízkej budúcnosti útočiť, aj oby to veľmi ako keby priamočiaro napadá ho jazdec na C6, čo je samozrejme správne, jazdec na F3, dáma na B6, týmto ste sa verím, že častokrát stretli, že takto mohli vaši superi pokračovať, lebo sú to v podstate veľmi, veľmi prirodzené ťahy. Tá dáma opäť engenuje to pole D4, takisto blokuje trošku aj výpad toho strelca, pretože tá dáma by mohla následne vyhodiť pešiaka na B2 a teoreticky zobrať vežu na A1. Takže ten čierny napriek tomu, že má svojho pasívneho strelca na C8, tak vie vyvinúť tlak práve na to B4. Pokiaľ teda hraje Francúzsku a chce mať nejakú aktivitu, tak mal by to byť jeho plán. No ale tu môže teraz ten biely zahrať taký, nazvime to, tichý ťah, a to je strelec na D3. A vyzerá to, že fúha, však on vlastne ten sám tým strelcom prekrýva krytie tej dámy, toho pešiaka na D4. No a tu sa čierny raduje, pretože vyhadzuje pešiaka, biely vyhadzuje pešiaka, čierny vyhadzuje pešiaka, biely vyhadzuje jazdca, čierny vyhadzuje jazdca, teraz to vyzerá, že ten čierny má o pešiaka viacej, dokonca môže vyhodiť ďalšieho na E5, dokonca so šachom, lenže k tomu sa už nedostane, pretože teraz prichádza veľmi jednoduchá taktika, ktorú pokiaľ náhodou ešte nevidíte, tak si pauznite video, napíšte do komentáru, no a verím, že ste ju všetci našli, pretože áno, práve ten strelec, takzvaný tichý ťah na D3, teraz sa presúva na B5, odkiaľ dáva kráľový šach a dáma na D4 je zrazu napadnutá dámou. Čierny nedokáže tieto dve hrozby nejako vykryť, môže kľudne predstaviť strelca, ten biely ho vyhodí, dá šach, čierny ho vyhodí a biely berie dámu a má o dámu viacej a partiu ľahko vyhrá. Takže pokiaľ máte radi Francúzsku, alebo pokiaľ vám super zahrá Francúzsku a teda bude správne tlačiť na toho pešiaka na D4, môžete vyskúšať napríklad aj takým ťahom strelec na D3 jeho pozornosť, že či bude hamižný a uľakomí sa v úvodzovkách na pešiaka, ktorý ho v budúcnosti, v veľmi krátkej budúcnosti, bude stať dámu, alebo bude pokračovať, nazvem to nejakým pokojným pokračovaním ako strelec na D7 a podobne. Verím, že sa vám toto video páčilo, že vás inšpirovalo opäť vyskúšať možno aj nejaké nové otvorenia. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár a odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.